Dan! Musíme nájsť kľúč, aby sme sa odtiaľto dostali. Je to také strašidelné. Čo to je? To sú trézory so zámkami. Čo tam je? Pozri! Na tejto krabici je namaľovaný kľúč. Uvidíme. Skvelý nápad. Teraz získam kľúč. Čo sa tam hýbe? Našiel som to. To je hrozné. To sú červy. Aspoň som však našiel kľúč. Dobre, pozrime sa, čo je vo vnútri. Tá záhada je taká zaujímavá. Kto sa opováži ma obťažovať? Dan, je tu kričiaca hlava. No, vybavím to. Zavri dvere. Pomôž mi! Chráň ma! Povedal som ti! Pozri! Škatuľa bola aktualizovaná. Poďme zistiť, čo je tam teraz. Môj Bože! Trochu ma to zaujíma, ale bojím sa. Nezjedz ma! Tvor, prepáč, ale potrebujem ten kľúč. Uvidíme. Možno tam? Rozkošné. Tam to je. Dobre, otvoríme tento trezor. Cítim, že tam bude niečo super. Nie! Ako sa ti páči takáto krabica, Dan? Páčilo sa ti to? Určite by si vybral trezor so žartom. Radšej sa pozri na krabicu. Znovu bola aktualizovaná. Zistím, čo je vo vnútri. Je tam niečo divné. Niečo sliské. Dúfam, že to nie je hlien. Prosím. Našiel som kľúč. Fuj, tu je. Hnus. Odporné. Dobre, nech je to čokoľvek. Otvoríme tento trezor. No, čo tam je? Nie, útočia na mňa netopiere. Dan, pozri, krabica, musím nájsť kľúč. Dobre. Dúfam, že tam nie je nič živé. Niečo sliské. Neviem, čo to je, ale je to nepríjemné. Dobre. Kľúč. No tak. Teraz to otvoríme. Čo je vo vnútri? Malý kočík. Aké zlaté. A je tam... malá kostra. Zober to. Škatuľa bola opäť aktualizovaná. Poďme na to. Dobre, moja šanca. Čo tam je? Niečo mäkké a ako keby štvorcového tvaru. Myslím, že kľúč je vnútri. Poďme na to. Je to také ťažké. No tak. Dokážem to. Áno. Ešte trošku. Hurá, tu je kľúč. Moje ruky sú také klské. Pozrime sa. Nie. Dan, pomôž. Práve ma ťahajú do... Nedovolím to. Dobre. Si v poriadku? Nie. Nechcem to otvoriť. Dobre. Pozrime sa. Nie. Ja. Bojím sa potkanov. Určite ich rozoznám. Nehryz ma. Myslím, že vidím kľúč. Nie. To je potkan. Dobre. Musíme nájsť kľúč. Áno. Dobre. Tam je. Takže, otvorme to teraz. Je to krv? Nie. Prečo je to červené? Je to krv? Bojím sa. Mia, no tak, zobud sa. Spamätaj sa. Si ďalšia. Dobre. Žiadny problém. Určite by tam nemalo byť nič hnusné. Dúfam. Niečo okrúhle a elastické. Cítim sa, ako by som otváral niekoho hlavu. Dobre. Pozrime sa. Vlastne sa mi to celkom páči. Tu je kľúč. Musíme otvoriť trezor. Čo najskôr. Čo je tam? Niečo ako tlačidlo. Dan, môžeš ho stlačiť? No, lepšie ty. Dobre, sleduj, čo sa deje. Bože, Dan, čo to je? Som úplne pokrytý nejakou tekutinou. Dúfam, že je to čokoláda. Dan. Dobre,
choď to otvoriť. Naozaj? Som tak rád. No, pozrime sa, čo je vo vnútri. Takže sa niečo hýbe? Och, ale kde je kľúč? Ach, je niekde blízko. Dúfam, že máš rád čokoládu. Ach, tam to je. Och, čo bolo vo vnútri? Och, nie! Šváby! Nenávidím ich viac ako potkany. Och, nie! Zabudnime na to. Dobre, pozrime sa, čo je vo vnútri. Mia, snažím sa nehýbať, ale je tu obrovský chlpatý pavúk. Dan, toto je super veľký pavúk. Zožerie ma. Och, choď preč. Och, myslím, že som sa ho zbavila. Bolo to desivé. Mia, poď. Och, znova? Ako dlho ešte? Dúfam, že to nie je nejaké monštrum. Och, prečo je tam niečo odporné? Dobre, sústreďme sa na kľúč. Pripomína mi to výkal. Aké nechutné. Žiadny zápach? To je už dobré. Och, našiel som kľúč. Nie je to to, čo som si myslel. Je to čokoláda. Aké chutné. Tak poďme otvoriť trezor. Tam určite bude kľúč. Dan, pozrime sa. Ja som ti to hovoril. Wow. Čo je vo vnútri? Mia, tam je kľúč. Konečne sa môžeme dostať von. Hurá! Zvládli sme tú strašidelnú výzvu. Poďme von. Chcem na to zabudnúť. Dobre, pasuje kľúč. Hurá! Bežme! Telefón, ale vezme si ho ten, kto ho lepšie nakreslí. Čas beží. Hej, Mary, máš niečo pod nosom? Ben, to vôbec nie je A smiešné. zdá sa mi, že je to naozaj vtipné. Takže potrebujem poškriabať nový telefón pierkom. Zlomil som ho. Potrebujem nový. Čo? Kura? Smradlavá ponožka? Fuj, to je nechutné. Čo je to? Je mi zle. Ups, prepáč, Jane. Nespravil som to na schvál. Pokračujme. Odpadky, cukrík. Minca. To je to, čo potrebujem na škrabanie nového telefónu. Perfektné. Len nejaké detaily. Ach, no, to je všetko. Myslím si, že je to dokonalé. No, vďaka tej minci. Mary, ako sa ti darí? Moje? Áno. Teraz začnem kresliť. Len som zabudol. Ale čo by sme mali kresliť? Ach, to je pravda. Musíme nakresliť telefón. Hlavné je napísať, aký telefón to je, aby to bolo každému jasné. Myslím, že to je jasné. Som tu. No, zabudli ste na mňa? Čo? Kreslili ste, kým som bol v bezvedomí? Sakra, nestihol som to. A kreslila som celú noc. Čas vypršal. Nič som neurobil. Ale no tak, uvoľni sa. Mám nápad. Môžeme si vymeniť miesta? Mary, čo máš? Mám tento. Perfektné. Ben, čo ty? Pozri sa na moje. Je to hrozné. Mary, ukradla si môj výkres pre seba. Hej, Ben, tak čo? Vyhral som iPhone. Musím si urobiť selfie. Čo? To je nočná mora. Je to starý telefón a vôbec nie iPhone. Nová cena je Barbie. Ako sa ti páči? Nie je nádherná? Čo robíte, dievčatá? Prebuďte sa. Teraz vám ukážem niečo, čo vás určite zaujme. Je to torta. Budeš nadšený. Teraz môžeš začať kresliť. Áno. Takže, ako kresliť strojom na cukríky? Možno ich potrebujeme požuť. A budem mať trochu inšpirácie. Je to žúvačka. Môžem ju použiť ako lepidlo. Super. Vychádza to skvele. Zlatko, ty si jednoducho dokonalá. Ale teraz idem robiť svoju Barbie. Bude to hlava. Dobre, potrebujeme ďalšiu žúvačku. Spravíme šaty z tejto farby. Super. Mary, pozri, ako sa ti to páči. Pozri. Snažila som sa. Fuj, Ben. Vyzerá to ako príšera. Super. Podarilo sa mi otvoriť zariadenie. Potrebuješ žuť čo najviac žuvačky, aby si čo najrýchlejšie nakreslil Barbie. Takže toto množstvo žuvačky by malo stačiť. Rozvaľkáme tento kus a dáme ho sem. Pozri.
Potom je to tu a len tak. Och, moje okuliare. Kde sú? Fuj, to je nechutné. Ben, si to ty? Kde sú moje okuliare? Och, moje okuliare sú celé v žuvačke. Fuj. Strašné. Jane, daj si žuvačku z tváre. Čas vypršal. Čo sa ti podarilo urobiť? Jane, ukáž mi svoje dielo. Čo to je? Áno, toto je moje. A opäť nejaké čmaranice. Toto odo mňa nedostane, páči sa. Čo je ďalšie? Wow, Mary, máš úžasný obrázok. A čo ukáže Ben? Ach, áno, vôbec nechce tortu. No, cenu získava Mary. Zaslúžiš si to. No, najlepšie kreslím Barbie. Musím to hneď skúsiť. Tak chutné. A posledný kúsok. Chlapci, toto je absolútne výborné. Naliehavo potrebujem ďalší kúsok. Je to také chutné, že som pripravený to zjesť celé rukami. Myslím, že to všetko si... Mohli by ste, prosím? Môžeme dostať kúsok? Dobre, v poriadku. Vezmi si to. Tak dobre. Ak tak, nová cena. Sada kozmetiky. Dievčatá, budete nadšené. Bude nejaká cena aj pre mňa? Dobre, skúsim ju nakresliť. Čas začína. Takže, potrebujem kresliť pastelkami? Áno, je to jednoduché. Takže, potrebujete nakresliť obrys, potom pár detailov. Tu je srdce. Môžete ho vymaľovať však? Nie je to zlé. Dievčatá, ohodnoťte moju kresbu. Krásne, že? Nie, nikto nebude kresliť lepšie ako ja. Teraz ukážem svoje zručnosti. Čo? Teraz ti to ukážem. Som tu najlepší umelec. Prečo strácať čas farbením, keď môžem nastrúhať kriedu? Pozri, bude to oveľa rýchlejšie. Pozri. Teraz to zakriem druhým papierom a ožehli všetko dôkladne horúcou žehličkou, aby sa krieda rozpustila. Presne takto. Pozri, aké je to jednoduché. Teraz niečo vymyslím aj ja. Presne tak. Mám vriacu vodu a voskovky. Vezmem len pastelky, rozmrvím ich a dám do vriacej vody. Rozpustia sa a stanú sa z nich farby. A ja budem malovať rýchlejšie ako Mary. Také jasné. Pozri na to. Super. Čo je to za vôňu? Mary, si v poriadku? Ach nie, všetko zhorelo. Snívala som o kozmetike a na všetko som zabudla. Čo mám teraz robiť? Preč od môjho kreslenia. Mary, buď opatrná. Nie. Moja farba sa vyliala na celý obrazok. Teraz je všetko zničené. Hodiny tikali. Čas vypršal. Je koniec. Prosím, ukážte práce na ohodnotenie. Mary, budeš prvá? To je hrozné. Čo to je? A čo ty, Jane? Áno, to vyzerá ako neporiadok. No a čo ty, Ben? To je dokonalé. Aké majstrovské dielo. Nemôžem uveriť vlastným očiam. Sada kozmetiky ide k tebe, fešák. Tu je tvoja cena. Čo s tým mám robiť? Neviem. Mary, chceš make-up? Jane, potrebuješ aj ty make-up? Dievčatá, ide sa mi zakrútiť hlava. Mám nápad, nechajte ma urobiť váš make-up naraz. Pripravené? Takto, a tu a tam. A hotovo. Ako sa vám to páči? Snažila som sa. To je strašné. Čo si urobil, Ben? Čo s mojou tvárou? No, prepáč. Ops. Takže, moje mačiatka. Priniesol som vám mačiatko ako cenu. Z vašich tvári je jasné, že ste ocenili moju cenu, tak poďme kresliť. Ach, môj. Mary, dnes si taká krásna. Ach, to je ono. Ako zvyčajne, že? Namaľovať mačiatko s tekutým cukrom? Áno, je to jednoduché. Teraz oči, uši, telo, dlhé telo. Na labky by som nezabudla. Skvelé. Všetko som dokončila. Čomu sa smeješ? Áno, pretože si zrejme vynechal hodinu, kde sme sa učili kresliť mačky. Teraz ti ukážem majstrovskú triedu. Skúsme to. Kyslé. Chcem to skúsiť znova. Mňam.
Prečo je každý ticho, že táto cukrovinka je taká Čo je chutná? s tebou? Áno, pretože s tým máš kresliť a nie jesť. Teraz ti ukážem majstrovskú triedu, inak Mary nebude mať s čím kresliť obrázok. Tu je moja mačka. Vyšla veľmi krásne. No tak, priatelia, čas sa skončil. Čakám na vaše práce. Mary, naozaj si všetko zjedla? Ach, a ty si nenakreslila obrázok. Tak ukáž mi to. Ben, čo máš ty? No, taká vec. Uvedomujem si, že Mary nemá nič, ale čím ma môže potešiť Jane? Poď. Wow, aké originálne. Dobrý kocúr. Potom si zaslúžiš cenu. Nech sa páči. Hurá! Vyhral som! Aké roztomilé mačiatko! Budem ťa volať Fluffy, lebo si taký mäkký a milý. Aký hravý si. Jane, myslím, že tvoje mačiatko chce byť moje. Poď sem.